Tak ja vás vítam v mojom novom dnešnom videu a som rád, že ma sledujete a dúfam, že ma budete sledovať aj naďalej. Tak preto nezabudnite dať like, odber a môžete prihodiť nejaký koment. Ja som si dneska pre vás pripravil takú vec, že potrebujem prístrešok na Hondu PCX, lebo momentálne ju mám pod plachtou, čo vám ukážem teraz. Som si kúpil takú jednoduchú garáž, ktorá nestála veľa peňazí, ale poslúži veľmi dobre na zimné skladovanie, alebo keď prídem, len tam zatlačím ten skúter, nemusím to stále zaplachtovať. Takže pôjdeme si to dneska poskladať a chcel by som spraviť tak, že len dnes postaviť rám a potom vlastne musím nájsť nejaké miesto tuto na dvore, kde by som si to vedel dať, aby to nezavadzalo, a potrebujem tam upraviť ešte povrch, aby som tam vedel bezpečne odstaviť skúter na stojan. Takže si myslím, že si môžeme predstaviť túto krabicu. Kde je? Hop. Čo kúkáš ma? Ešte som zvedavý, že kde to? Axel mi pomôže. Je Axel? Čo? Pomôžeš? Áno. Mi pomôžeš. Dúfam, že nič nepoškodíme. Je tam taká plachta. Ale nemal by som. Opa. Tu je jaká šnúra. Tu bude asi nejaké náredie. Tu máme plachtu. To si zatiaľ dáme na bok. To bude čo? Návod? Návod na montáž. Takže ja by som si najprv asi zložil ten spodok. A potom budem stavať vlastne od spodku hore. No, tak je to tu aj ukázané, takže ideme na to. Ideme na to a my si pustíme timelapse, lebo toto by bolo asi veľmi dlhé video.
Takže pokračujeme. Plán je nasledovný. Ja som si to už sem posunul na miesto, kde to bude a potrebujem to uchytiť. Uchytiť ten spodok o tú zámkovú dlažbu, aby mi to náhodou neodletelo pri nejakom silnejšom vetri. Takže ja si vás dám sem a potom sa pustím do toho. No a akým štýlom to budem robiť, to vám za chvíľu ukážem. Takže mám takéto háčiky, ktoré nie sú veľké, ale podľa mňa takých 5 háčikov by to mohlo celkom aj udržať pri nejakom vetri. Ja hovorím, že nejaký tajfún to by asi odfúklo. A na 5 miestach to chcem prichytiť. Čiže to znamená tu, tam niekde v rohu, tam v ďalšom rohu, tuto a ešte tam na ten stred. Takže takto uchytíme a uvidíme potom, jak to bude, akú pevnosť to bude mať. Takže ideme na to. No, takže ideme na to. Máme tu uťahovačku, dúfam, že to zvládne prevrtať. Chcem to prichytiť len o tú zámkovú dlažbu. Možno vám to budem chvíľu vrčať. Ale asi si dáme potom aj timelapse, ale nechám vás chvíľu si vytrápiť uši. Takže spravíme to tak, že začneme tu. Naznačím si diery a potom to tam vyvrtám. Musím pozrieť, či je to rovno. Možno tam ešte pridám háčiky, lebo ten stred nejak zbieha donútra, neviem prečo. Naznačím si sem. Teraz to troška posuniem, pretože tie háčiky chcem mať tak, že budú v strede tej trúbky. V strede tej trúbky, aby som to tam vedel prichytiť takou silnou binderkou. Teraz neviem, či nedonesem silnejší kaliber. To pôjde jak do masla potom. Toto je nič. Dobre, toto sedí. A ja si idem pre ďalšiu uťahovačku väčšiu. A dáme si timelapse potom.
Prestaň štekať. Dobre, ja som si tam dal také háčiky. Ja vám to ukážem, neviem, či to bude vidieť. Nejak takto. A prichytil som to takými dosť silnými binderkami. Vyzerá to byť pevné. Tak uvidíme, jak to bude držať. Ale podľa mňa určite lepšie, ako tie šnúrky, čo k tomu dávajú na štýl prichytávania stanu. Takže pevné to bude. Toho sa nebojím. No a skúter bude aspoň bezpečne mať v zime garáž. Takisto aj nemusím v kuse na ňo dávať plachtu, čiže ho tam len nacúvam a hotovo, vybavené. Takže podľa mňa za nejakých 100 eur môže byť. Ešte si dáme na to plachtu, hodíme tam skúter a ukážeme si finish. Ideme si tam dať plachtu. Pustíme si timelapse a ideme ju tam nahodiť. No a čo sa týka garáže, máme už hotovo, takže ak by ste mali kľudne nejaké otázky, tak sa ma pýtajte, napíšte do komentáru a ja vám na ne odpoviem. Tak sa vidíme pri ďalšom videu a nezabudnite to dať zdieľať, nejaký koment, like, odber, za všetko budem vďačný. Nech sa to dostane čo najďalej, nech môže rásť tento kanál a my sa vidíme pri ďalšom videu, kde niečo natočím tiež okolo, čo sa týka motorky. A dajte mi vedieť, čo by ste ešte chceli do videa, kľudne. A ja sa posnažím to nejak natočiť, postrihať, aby ste mali čo pozerať. A som rád, že ste tu so mnou a že vás tento kanál baví. Takže majte sa pekne, prajem pekný deň. Čaute. I was lost.